Podnikáš, ale stagnuješ. Chceš mať osobnú značku, ale nevieš, ako ju vybudovať. Chýbajú ti základné online zručnosti a nevieš, ako s marketingom pracovať. Nie si v tom sám a ver mi, že každá veľká značka kedysi začínala a bola presne tam, kde si teraz ty. Ale ako máš vedieť, do čoho sa ti oplatí investovať tak, aby ti to prinieslo aj výsledky? A aké tie výsledky vlastne chceš? Ak napríklad nevieš, čo komunikuješ, na koho komunikuješ a s akým cieľom, bude sa ti určite ťažko vytvárať aj obsah na sociálne siete. Je na čase pýtať sa správne otázky. Základnou otázkou prvého kroku je prečo. Ide o misiu, víziu a tvoje ciele. Pomocou jednej tabuľky sa snažíš pochopiť svoju značku, konkurenciu, zákazníka aj samého seba. Každá otázka je strategicky položená a všetky na seba nadväzujú tak, aby ťa tvoje vlastné odpovede inšpirovali ísť viac do hĺbky. Takýmto spôsobom si prejdeš 60 strategických otázok, ktoré ťa donútia zamyslieť sa a premyslieť si potrebné strategické kroky. Toto je podnikateľská a marketingová stratégia jasne, strategicky a hravo, z ktorej si následne vytvoríš všetky ďalšie stratégie, ktoré budeš potrebovať. V marketingovom bootcampe dostaneš viac ako 10 unikátnych šablón na marketingové stratégie, ktoré presne vedia, čo sa musíš pýtať a čo musíš zohľadniť pri plánovaní jednotlivých marketingových aktivít. V fáze akcia sa naučíš pracovať s online nástrojmi ako Canva, ClickUp, Meta, Facebook, Instagram, ale aj Google Drive, tabulky či AI. Na záver sa pýtaš, čo fungovalo a čo nie. Naučím ťa, ako správne čítať štatistiky, vyhodnocovať ich a optimalizovať procesy, aby si dosahoval ciele. Prepojila som marketingové princípy, strategické postupy a logické myslenie, aby som ti pomohla zviditeľniť tvoju osobnú značku jasne, strategicky a hravo, bez potreby prehnaných teórií.